Vzali ho od rodiny. Nina! Ferdinand! Ale on to tak nenechá. Ako sa dostanem na druhú stranu? Prekvapko! Nedá sa! Zažite najzábavnejšiu cestu domov. Potrebujem vašu pomoc. Len opakuj po nás, klopko! Kinopremiére. Existujú miesta, kde vás nebudú šikanovať a kde vás nešupnú do mesiarstva za to, čím ste. O bíkovi s najväčším srdcom. Ferdinand. Už čoskoro na Jojke.